tohto roku 2020 vďaka epidémii koronavírusu sa neslávila Pascha, neslávil Veľkodeň. Veriaci, všetci veriaci na celom svete boli exkomunikovaní, pretože nemohli ísť na sväté príčastie, na sväté príjmanie. To bolo vďaka koronavíru a takisto i vďaka papežovi Františkovi, že zrušil verejné bohoslužby a i napriek tomu, že vyzval, že by kňazi administrovali čo najviac sviatosti veriacim, tak niektorí biskupi to zahnali do extrému. Napríklad arcibiskup Ján Babiak dovolil prijímať sväté príčastie, sväté príjmanie len v dvoch prípadoch. A to v prípade, že niekto zomiera a v prípade, že niekto sa práve vyspovedal. Ostatní všetci veriaci v jeho eparchii prešovskej, archieparchii, boli exkomunikovaní počas tejto páschy. Akože prečo boli exkomunikovaní? Lebože vraj koronavírus sa šíri cez Isusa Krista, cez Eucharistiu. Už rozličným spôsobom, ale šíri sa. Preto boli aj zrušené verejné bohoslužby. A o tom, že Páscha, Veľkodeň, Veľká noc, to je sviatok Eucharistie, o tom už bol jeden film. Na Veľkodeň u grécko-katolíkov a u pravoslávnych a u tých rímskokatolíkov, ktorí nedávno boli gréckokatolíkmi, sa svetí Páscha. Košík, v ktorom sú jedlá rozličné, od ktorých sa zdržiavalo počas Veľkého postu. Ale medzi tými jedlami v tom košíku, ktorý sa posvecuje v cerkvi či pri cerkvi, tak najdôležitejšia je Páscha, koláč, veľkodenný, okrúhly, ktorý symbolizuje Isusa Krista, eucharistického, a potom sú tam vajíčka, najdôležitejšie. Písanky sa volajú u grécko-katolíkov a pravoslávnych. Písanky preto, lebo na nich sa píše správa voskom a nie len ozdoby, ale najmä pozdrav. Christos voskrese. Vo istinu voskrese. Že Isus Christos stal z mŕtvych, že svojou smrťou smrť premohol. Tak aj spievame v tropare voskresnom. A teraz nepremohol. Tohto roku Isus Christos nepremohol, pretože Isus Christos tohto roku podľa papeža rímskeho a podľa biskupov následne za ním rozširuje koronavírus. Chorobu. Takže nepremohol smrťou smrť. Rozširuje smrť. A práve tohto roku bola vyložená taká písanka, veľkonočné vajíčko na námestí Maratónu mieru v Košiciach. A na to vajíčko dali rúšku, ktorá symbolizuje práve túto situáciu. Podľa tradície Mária Magdalena, jedna zo žien mironosíc, predtým hriešnica, potom svätá, tak táto Mária Magdalena spolu s apoštolmi šírila vieru Taliansku. A prišla až k cisárovi Tiberiovi. Bola bohačka, Mária Magdalena. Tak ju prijal cisár. Tak mu priniesla vajíčko, červené vajíčko, podala mu ho a povedala Christos voskrese. To je prvé storočie kresťanstva. Mária Magdalena podáva cisárovi Tiberiovi vajíčko červené a hovorí Christos voskrese. A prečo mu podávala toto vajíčko? Lebo to vajíčko sa zdá, že je mŕtve, že je neživé a nie je. Kuriatko sa vyďobe, vykľuje z toho vajíčka. Takisto všetci si mysleli, že Isus Christos je mŕtvy. On aj bol mŕtvy, ale on stal z mŕtvych po troch dňoch. A preto vajíčko je symbolom Isusa Krista. Vzkriesenia Isusa Krista. A práve v Košiciach, keď postavili to vajíčko, písanku na Veľkodeň, na Veľkú noc tohto roku 2020 na námestí Maratóna mieru, tak tomu vajíčku dali rúšku,
proti koronavírusu. Oni domysleli tým, že koronavírus, tak taký symbol dali, že zvláštna veľká noc tohto roku je. Ale si ani neuvedomili, ako, že vyjadrili v podstate, čo sa deje dnes v cirkvi. Že boli zrušené verejné bohoslužby. Prečo? Lebo Isus Hristos v raj prenáša koronavírus. A dobre vieme, že tie rúška chránia ostatných pred nami, že by sme nepľúvali, že by sme, keď kýchame, nerozširovali, keď máme tento vírus kvapočkovou infekciou. A tak nasadili rúšku Isusovi Hristovi na veľkonočné vajíčko, že by neroznášal chorobu. Zvláštna, veľmi výstižná symbolika, že veľkodenné vajíčko písanka má rúšku proti šíreniu koronavírusu. Že by Isus Hristos nešíril koronavírus. My vieme, že Isus Hristos je Boh, že nemôže šíriť koronavírus. A kto tvrdí, že Isus Hristos šíri koronavírus, je antichrist, neuznáva ho za Boha. Preto nás to nemá zlomiť, tie zvláštne časy nenormálne, ktoré sa dejú teraz. Lebo Isus Hristos je Boh. On nerozširuje, on uzdravuje, on nerozširuje choroby, on uzdravuje z choroby. On dáva život, svojou smrťou smrť premohol, smrťou smrť popral. Nie rozširuje smrť. A to, čo druhí robia, nech si robia. V takom čase žijeme. Ale nemení to nič na skutočnosti, že kto zostane verný Isusovi Hristovi, kto zostane verný Hospodu Bohu, ten sa spasí, do neba dostane.